O mesiac prepukne na Slovensku hokejové šialenstvo. 75. ročník majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji bude témou číslo 1 pravdepodobne vo všetkých domácnostiach. Piešťany však žili hokejom už tento víkend. Piešťanský hokejový tím Pink Panther zorganizoval na domácom zimnom štadióne po úspešnom 0. a 1. ročníku už druhý ročník medzinárodného hokejového turnaja amatérov Top War Panther Cup 2011. Tak myšlienka zorganizovať tento turnaj vznikla absolútnou náhodou, tak ako vznikol celý tím Panterov v Piešťanoch, a po nejakom tom tréningu, ktorý sme si dávali tu na zimnom štadióne v Piešťanoch, sme sa rozhodli, že usporiadame amatérsky turnaj, pretože sme sa s ním stretali na rôznych fórach. Sledovali sme na internete rôzne iné týmy, tak sme sa rozhodli, že niečo zorganizujeme aj my. Stretá sa tu vždy partia nadšencov, ktorí si chcú zahrať hokej. Podstata tohto turnaja je to, aby sa nikto nezranil. Je to čisto amatérsky hokejový turnaj. V sobotu si zmeralo sily 6 tímov. Okrem dvoch domácich tímov prišli hráči z Bratislavy, Banskej Bystrice, Šuriana, Plzne. Včera sa odohrali dve základné skupiny po troch mužstvách. Včerajší deň bol fantastický na veľmi dobré výkony. Bolo vidieť, že hráči sa pripravili, niektorí boli viac premotivovaní, ale bol to pekný deň. Turnaj vyvrcholil v nedeľu. V štyroch zápasoch sa rozhodovalo o konečnom poradí víťazov. Dneska sa hrajú finálové zápasy o umiestnenie, o piate miesto, o tretie miesto a o prvé miesto. Po dvojdňovom boji na šiestom mieste skončili hráčky z Banskej Bystrice. O stupienok vyššie sa umiestnil letecký hokejový klub Plzeň. Medailové umiestnenie o chlb obišlo Šakalov zo Šurian. Bronzovú pozíciu získal domáci tým Pink Panther Piešťany. Na druhom mieste skončil rovnako domáci Indians tým. Zlato tentokrát putovalo do Bratislavy. Víťazom Top War Panther Cup 2011 sa stal tým Lake Boys. Výborná organizácia, Piešťancom patrí poklona. Veľmi dobré, super hranie. Trošku sme to na tých nájazdoch pokazili, to jedno, ale čo povedať, ako super, šampionát ako dobre. Myslím si, že tento turnaj bol výborný, čo sa týka po tejto všetkej stránke, bol úžasný, poviem, a chalani, bolo to niečo iné, ako v podstate naša ženská liga. Tak ja som sa prvýkrát zúčastnil takéhoto priateľského turnaja, dá sa povedať, a myslím, že sme veľmi dobrá partia, stretávame sa, rád sa s chalaňmi prídem spotiť, takže myslím, že sme to všetci užili a bolo tu pekne. Tatiana Hužovičová, Televízia Karpaty.